Ja ho musím tu posunúť a keď on bude mať vystretú nohu, tak ho iba posadím. Hej, že do tohto, vidíš? Tu. Ale on nebude chcieť si dať, hej. Čiže on je tam ako keby v takom podrepe. Vidíš teraz? Pozri sa, hop. A mám tú nohu. Buď tak a môžem prejsť, alebo keď máme dlhé ruky, tak tu si ho zoberiem. Dobre, ale zás toto. Tu je, toto, vidíš? Čiže ten tlak je tu. Preto vám aj ukážem, Gennaro, aj ty, poď ešte dám, že keď prídete sem, tu sa musíte dokázať pohybovať, hej. Čiže som tu, pozri sa. Oprem sa o ruku, oprem sa o nohu a posúvam sa, hop, hop, a chodím. Vidíš tu, príjem sem a prakticky potom iba tak tu urobíš, hop, a máš záber.